Začala sa 19. minúta poslednej tretiny. Nový. Dnes jeho útok s Dudáčkom a Vojtom nebolo príliš vidno, ale nedarilo sa vlastne žiadnej formácii Kladna. Trošku naznačili svoje ambície a schopnosť rásť mladí hráči. Zajíc, Gardon slabý, tam v rohu došlo k menšej šarvátke a to sa nezaobíde bez toho, aby niekto nešiel zohrievať trestnú lavicu. Je to tak trošku zbytočné, veď trojgolový náskok i hra Brna je jednoznačná. Dudáček už si sadol na trestnú lavicu. Tu je tá situácia. Oslizlo s Dudáčkom sa pustili do seba ako dvaja kohúti a už rozhodca Jiří Lípa obidvoch poslal tam, kde sa chodia schladiť hlavy. No a zdá sa, že oslizlo, vidno to tam na nose, nevyšiel z tohto nedovoleného súboja bez šrámu. Tak, domáci 5 minút, to znamená Dudáček vylúčený na 5 minút, to bude zrejme za to zranenie kapitána Zetoru Oslizla a ten dostal 2 plus 2 minúty, aspoň takto svieti na svetelnej tabuli. Na svetelnej tabuli svieti štvorka, teda 4 minúty pre brnenského obráncu Lubomíra Oslizla, ktorý začal už 11. sezónu v našej najvyššej hokejovej súťaži. Tak trošku nepekný záver tohto zápasu. Zápasu, v ktorom Zetor Brno dokonale zatiaľ plní taktické pokyny trénera. Jeho hra vychádza zo zabezpečenej obrany, disciplinovaného vracania sa útočníkov, stojí na výbornom výkone Langa a na rýchlych protiútokoch a akciách založených na jednoduchosti hokejovej účelnosti. To je tiež jeden z rozdielov medzi dnešným výkonom Zetoru Brno a Poldy Kladno, pretože kladňanskí hráči sa často v dnešnom zápase príliš utápali v zložitých hokejových kombináciách, v množstvách prihráviek. Dudáček 5 minút, Oslizlo 2 plus 2 minúty, 4 proti 4. V 19. minúte poslednej tretiny. Eberle, Kameš, Eberle, hrá sa ďalej? Nie. Tak rozhodca Jiří Lípa odpískal už predtým. No, v tejto tretine má, možno povedať, hra najslabšie tempo. Upadla do priemeru. Muži okolo tohto kapitána Lubomíra Oslizla si však vybudovali náskok a tak len kontrolujú v priebehu tretej tretiny svoju pozíciu. A domáci tí sa nezmohli na to, aby sa pokúsili zvýšiť obrátky, pokúsili sa o to, aby pritlačili súpera k jeho vlastnej bránke. Zdá sa, že dnes na to kladnianskí hráči nemajú. Murín. Chytil perfektný bodíček od Pospíšila. Gardoň. Bakula. Beží už posledná minúta zápasu. Gardoň. Zbytočne sa hra pritvrdila v závere tohto zápasu. Kron, Bakula, a to už je len dohrávanie tohto stretnutia, ktoré vyhrajú hráči Zetoru Brno 4-1. 10 sekúnd do konca zápasu. Kron má puk na svojej hokejke, prihráva malú domov Langovi,
Všetci čakajú už na klaxón, ktorý ukončí toto posledné stretnutie 16. kola. Po tretinách 2-1, 1-0 a 1-0 víťazí Zetor Brno v Kladne nad Poldy SOMP 4-1 a vrátil tak domácim hráčom prehru z úvodného vzájomného stretnutia v tejto ligovej súťaži v Brne. Za hostí 2 góly dal Sršeň, po jednom Otoupalík a Kron, za domácich bol úspešný jediný Kasík. Víťazstvo Brna je zaslúžené a tak brněnskí hráči po 12-kolovom pôste dnes opäť zažili ako chutí víťazstvo v ligovej súťaži. Zostanú však na poslednom mieste, ale udržali trojbodovú stratu na predposledný Slovan, teda nepustili si Slovan, tak povediať, z dohľadu. Kladno zostane 7. so ziskom 15 bodov, ale už má za sebou aj o jeden zápas viac. No a dolu je už pripravený Jan Slepička. No a jak už jsme si to v ligové praxi zavedli, zpověď trenéru na závěr. Eduard Novák spokojený rozhodně není. Samozřejmě, že nejsem spokojený, protože dnešní utkání naše mužstvo nezastihlo v dobré kondici a myslím si, že jsme si utkání prohráli v druhé třetině, kdy jsme měli několik 100% golových šancí a neproměnili jsme se. Jinak Brno, dneska mu můžu poblahopřát, protože hrálo opravdu dobrý hokej a mělo dobrý pohyb po celém kluzišti a hrálo skutečně dobře. Děkuji pěkně za odpověď. Augustin Bubník, trenér vítězného týmu. Dnes jsem řekl 59. narozeniny. Vítězství důvod k úsměvu, ale zároveň i k zamyšlení. Tak samozřejmě diváci viděli, jaký hrajeme hokej, že nejsme žádný špatný mužstvo, že se skoro vyrovnáme každému, ale nedávat branky do prázdné branky a takové šance, které my nedovedeme proměnit, to nás bohužel staví na poslední místo, ale přesto my budeme ještě bojovat. 8 ještě není ztracená, no a potom, kdyby to náhodou dopadlo, tak aspoň nějaká bonifikace na tu soutěž o příslušnost první ligy. A my věříme, že určitě v první lize dostaneme. Takže děkuji pěkně i za tento názor, no a my se z Kladenského zimního stadionu dnes rozloučíme a těšíme se na shledanou při dalších sportovních přenosech. Černoch.